Ahojte, pitný režim je kľúčový pre váš športový výkon a pre vaše zdravie. V takýchto horúčavách, ako sú teraz na Slovensku, alebo aké len prídu, tak je veľmi dôležité, aby ste počas športového výkonu alebo počas fyzickej práci prijímali dostatočné množstvo tekutín. Nie je to len o vode, pretože v pote sa strácajú predovšetkým minerály, soli, elektrolyty. To sú vlastne zložky, ktoré sú kľúčové pri prenose elektrických impulzov do srdca, svalov a nervov. Ako náhle sa človek vysolí, tak tým pádom máte málo minerálov a tá nerovnováha minerálov spôsobí to, že váš športový výkon sa zníži a rýchlejšie sa unaví organizmus a v neposlednom rade môžete dostať svalové krče, čo už vlastne je varovný signál pre váš organizmus. My vám teraz prinášame takúto novinku, je to Ionlight od značky Ovonex. Tento prípravok pochádza z útahu, zo solného jazera a obsahuje viac ako 70 minerálov. Výhoda je v tom, pri tomto prípravku, že pokiaľ nemáte po ruke nejaký jontový nápoj, napríklad nejaký Iso Power Energy, a ste športovec, alebo robíte niekde na záhradke, pracujete, alebo ste stavbár, robíte nejaké lešenia, strechy, je to úplne jedno, či športujete, alebo pracujete, pretože pri strate tekutín každý živý organizmus potrebuje vodu a v nej dostatočné množstvo minerálov. Takže takéto balenie vám vydrží až na 10 litrov nápoja. Užíva sa jeden vrchnák na 7 deci vody. Pokiaľ sa človek potí, ako som spomínal, tak z tela odburáva sa ako tekutina, tak minerály a práve týmto prípravkom tie minerály, ktoré vám z tela odchádzajú vo forme potu, sa doplňajú do organizmu a tak vaše telo nebude dehydrované. Pokiaľ si športovec a venuje sa športu vytrvalostnému, tak potrebuješ samozrejme príjmať počas výkonu aj cukry, uhlohydráty, aby sa ti doplnil vlastne glykogén, aby sa ti glykogén obnovil a na to slúži Iso Power Energy od značky Body Nutrition. Máme balenia takéto veľké, z toho urobíte dokonca 48 dávok polilitrových. Vyrába sa v 5 príchutiach a okrem uhlohydrátov, sacharidov, cukrov jednoduchých obsahuje samozrejme minerály a už spomínané elektrolyty. Takže pokiaľ si športovec, ktorý napríklad nechce priberať na hmotnosti, nejaký kulturista, bikini fitnesska a potrebujete doplniť vlastne tú tekutinu počas takýchto horúčav a ste v dietách, tak určite odporúčam zaradiť do suplementácie Ionlight od značky Ovonex, ktorý viete zakúpiť v našom e-shope bodynutrition.sk alebo v našej kamennej predajni, ktorá sídli v bike centre Prešove. Vidíte, ja sa teraz nachádzam na našom pump tracku, je to krásny pump track, kde si môžete prísť aj zajazdiť s detičkami alebo vy sami, stačí mať bicykel, prilbu a môžete si jazdiť úplne zadarmo. Takže toľko v krátkosti, aby ste mali informácie, že na vode sa proste jednoducho už nevyhrávajú preteky alebo sa nezávodí, do vody potrebujete doplniť ešte niečo navyše. Čiže buď Iso Power Energy alebo Ionlight od značky Ovonex. Týchto prípravkov máme viacej, máme tam železo, je tam Mineral Drops, je tam Zinoxelen. Stačí si pozrieť naše portfólium a budete hneď vedieť, o čom je reč. Ahojte kamaráti, ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu a ja idem na tréning, pretože nedeľu nás čaká majstrák, tak držte prsty, aby sme úspeli celý tým Body Nutrition. Čaute, opatrujte sa a buďte zdraví. Zdraví vás Martin, Body Nutrition a Bike Centrum Prešov. Čau, čau.